Vitajte! Radi by sme vám predstavili byt, ktorý máme v ponuke exkluzívne u nás v Local Reality. Tento zrekonštruovaný trojizbový byt sa nachádza na prvom poschodí v tichom prostredí na Čiernovodskej ulici číslo 6 v mestskej časti Bratislava-Vrakuľa. Dispozícia bytu je riešená vstupnou chodbou, kde sa nachádza kúpeľňa a toaleta. Z chodby vstupujete do centrálnej haly alebo obývacej miestnosti, odkiaľ vedú vstupy do všetkých ostatných izieb vrátane kuchyne. Súčasťou kuchyne je aj presklený balkón. Byt s výmerou 68 m2 vrátane balkóna je vybavený moderným nábytkom, vstavanými roldormi v každej izbe, klimatizáciou a modernou kuchynskou linkou so všetkými spotrebičmi. Spálňa je skutočne priestranná so vstavaným roldorom s množstvom úložného priestoru a veľkou manželskou posteľou. Druhá najväčšia izba je vhodná ako detská izba. Tretia miestnosť je najmenšou izbou v byte a môže sa využiť ako pracovňa alebo detská herňa. Odstránením priečky je možné túto miestnosť úmne spojiť s obývacou halou a tak docieliť veľký obývací priestor. Blízkosť kompletného občianskeho vybavenia, vrátane školy či nákupnej zóny predurčuje vhodnosť bývania pre všetky vekové kategórie. V okolí je množstvo zelene, detské ihrisko, ale aj veľké parkovisko priamo pri bytovom dome. Bytový dom prešiel celkovou rekonštrukciou. Ak sa vám byt zapáčil, neváhajte nás kontaktovať na telefónnom čísle alebo mailom.